To je pre mňa zadarmo. Teraz to je na zázname. To je v poriadku. Čo
škole, že? Nevím, kdo hrál za... Jestli na Zlatu hrál za mnou. V té... Jak to bylo? Zlovýběr, no. A to je... Tak ano, když se nehrají. Takže našel mi se to já. Boj, to zaprchází a pozorám. Katastrofa to. Takže ja viem, že ani my sme neboli nejaký extra úžasný, keď sme hrávali, ale tak... Počkaj, ale snaha 0 bodov, strach z lopty, súboj žiadny. Ale Denis to ma úplne dostalo, že aký je, jeho by som typoval, že on tam aj taký zrastom najväčší, že jeho by som typoval, že on to tam bude držať. A hen taký malý chlapček, tam tá trojka ho oberá. A ten kapitán, to je ten, čo ma zložil. Čo mi dokafilo, to nakamerujte. Detaľne. Ty spravím doma takú tabuľku, ak mám, neviem, razu vieš také. Taký čitelec, vieš taký. Bol červený vixkán. Dobre, zbavil som sa. Ahoj, všetko vieš. Salá, že Marika, to viem. No jak byla mocha, ani moje kvěce, pošalo. Teď prysk. A budu se říct, kde se to fakt je pár pár lidů. Budu se rovnou dám daleko. Chci jenom povedl pesku, když napíčíš. Výborně, výborně. Vince, nekdy hlasním. Máš poslední ročníka, takže to je, no. No. To je 99. Teraz hlavě, teraz, teraz. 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 Teraz, dobre, čau. Čau. A ja sa usmiem. Kde je? Tam je. Kaj, idem do schova. Iba 3-0 to je zatiaľ, no. Nežiak ich mám bránu, ale aj hrajú naši. Koľko to je 4-0? 3-0. 3, nie? 3. Konfirmácia. Rozhľadí dobre, že ho chceli. Sa Maroša bol nie do súboji už dneska? Ešte bol Erik. Erik. A sa teraz ten tam raz skáče po vápne. Ešte nebol rukou.
už Dano, už Dano, už Dano. Keby tam není, ja ďom. Dobre, Dano. Tak a čo bude vzadu? Utenty, oni krpatí na stáča. Tam, stoper, stoper, pomôť. Lánke, chce prejsť. Keď ho raz opäť dostavoval, a neviem, hendaj, kde dostavoval, a išiel. No, Erik dostavoval, a on ide. Ale to je všechno, co vím. Já jsem to
Dostanete lopku, mám obrancom, už hovorila. Dostanete lopku, odkopite ho na láca.